Ahoj, Vagi. Čo sa deje? Počul som, že niektorí z vás nerozumejú našim videám, pretože sú v bavorskom jazyku. To je celkom možné. Máte také šťastie, že Andreas Wagner, teda ja ako kandidát na starostu, vieme hovoriť aj spisovnou nemčinou, pretože máme v našom krásnom V-komunite žije veľa občanov z rôznych krajín. Lenže mám jeden problém, že všetky tieto jazyky neovládam. Nechali sme to všetko preložiť umelou inteligenciou. Videá nájdete na našej webovej stránke. Rok 2025 sa blíži ku koncu a máme novú šancu na zmeny. A ak aj vy chcete zmeny, potom voľte nás občiansku záujmovú skupinu a mňa ako starostu pre Pasteten v nasledujúcich komunálnych voľbách. V tomto duchu by som vám, vážení občania, v mene našich kandidátov chcel zaželať dobrý, úspešný a predovšetkým zmenami naplnený rok 2026. A teraz sa mnohí budú pýtať, bude aj posledná veta v spisovnej nemčine? Nie, pritom zostaneme. Miestne voľby 8. marca 2026. Nikto nepovedal, že to bude jednoduché.